Dobre, a čo ohraničenosť? Poďme sa pozrieť na ohraničenosť. Ohraničenosť. Čo znamená ohraničenosť? Ohraničenosť znamená, že existuje také množstvo krúžkov, cez ktoré sa tá funkcia už nepreklopí, už tam už ďalej nepokračuje. Alebo nahor, alebo nadol. A keď si zoberieme ten náš tvar, čo sa týka vyjadrenia grafu v grafe, no, to môžeme aj krajšie urobiť, takže takto. Tak, tá funkcia nikdy nie je ohraničená na celom svojom definičnom obore, lebo ona pokračuje, proste má y-nové hodnoty stále. Preskočí jednu jedinú jednotku, ale pokračuje ďalej do nekonečna, minus do nekonečna, do nekonečna. Čiže pre ohraničenosť má zmysel hovoriť také y-ny, ktoré v podstate nepatria do oboru hodnot funkcie. Hej. Hľadáme také y. Hľadáme. No lenže také y neexistuje, aby zastavilo zmenu toho tvaru. Jediné y, ktoré existuje zaujímavé, je táto jednotka tu. Ale nemôžeme tvrdiť nutne, že tá funkcia je tou hodnotou ohraničená na svojom definičnom obore, pretože tá funkcia pokračuje ďalej. Či už smerom nadol, alebo smerom nahor. My môžeme ohraničenosť obmedziť na istý interval. Čiže napríklad na intervale minus nekonečno až jednotka, čiže to x, keď bereme z minus nekonečná až jednotky, čiže odtiaľto sem, takto, tak môžeme tvrdiť, že toto rameno, ktoré máme na tejto ľavej dolnej strane, je ohraničené práve tou jednotkou zhora. Tu je hranica. Tu je hranica. Na intervale minus nekonečno 1 je funkcia f ohraničená y rovná sa 1. Rovnaké y rovná sa 1 a dáme, napíšeme ešte, že zhora. Dobre? A rovnaký spôsob môžeme tvrdiť, že hranica jednotka je aj pre rameno na druhej strane, ale ohraničuje tú funkciu z dola. Tak môžeme teda tvrdiť, že na intervale jednotka až nekonečno, to znamená od tohto bodu doprava, je funkcia ohraničená predpisom y rovná sa 1 z dola. Lebo tie hodnoty sú väčšie ako jednotka. Čiže ohraničenosť je obmedzená len na niektoré intervaly definičného oboru. Celkovo funkcia nie je ohraničená. A keby sme ho mali hovoriť o extrémoch, tak extrémy nemá, lebo extrém je bod, ktorý patrí funkcii, ktorý je najväčší. A my nevieme povedať, ktorý bod je najväčší alebo najmenší. Lebo keď sme zobrali tento bod ako najmenší, ako extrém, tak vieme ten graf znovu dorobiť ďalej, znovu. Keď zoberieme tento bod ako najmenší, znovu vieme dorobiť ten graf. Tu nekonečno. To isté tu. Ak by sme tento bod pokiaľ dali za extrém, najmenší, vieme zobrať ďalšie body, ktoré sú ešte ako keby vyššie k tej jednotke alebo bližšie k tej jednotke. Ale znovu si zoberieme extrém a znovu vieme hľadať ďalšie body. Vieme to urobiť do nekonečna. Takže extrémy nemá. Nemá body, ktoré by patrili tej funkcii a zároveň by boli najväčšie na nejakom intervale alebo najmenšie.
Dobre, to sú extrémy.